very hot here in my room. It's 90 degrees in the room. And there's no air conditioning. Our community lives a simple life. We don't have Pater Januci, áno, je tu veľmi teplo, nemáme tu klimatizáciu, naša komunita žije jednoducho, nemáme klimatizáciu ani nič také a v zime sme bez kúrenia, musíme sa dvakrát tak obliekať. Je to jedno aj druhé extrémom, ale robíme, čo môžeme. Začneme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dovolme Duchu Svätému, aby vložil jeho myšlienky do našich myšlienok. Aby v nás vdychoval a vydychoval a aby zapálil našu vôľu Božími túžbami. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Viete, aké boli prvé Adamové slova, ktoré povedal Bohu? Ak chcete, môžete zdvihnúť ruku a povedať. Nachádza sa to v Biblii, ale nie je to takto explicitne uvedené. Odpoveď. Pani, bolo to milujem ťa, toto boli jeho prvé slová. Áno, Ježiš hovorí Luize, že prvé Adamové slová boli milujem ťa, Otče môj Boh a pôvodca môjho života. No a ešte predtým, ako vyslovil tieto slová, ešte predtým vyslovil Božie meno. Viete, akým spôsobom, ako to vyslovil? Poviem vám to. Adam hovoril jazykom, ktorý dnes už neexistuje. Bol podobný aramejčine a hebrejčine a sanskritu. Podľa etymologických bádateľov sa najviac podobá hebrejčine pôvodnému Adamovmu jazyku. V hebrejčine je v Starom zákone 70 kníh. Tieto knihy zostavilo 70 starších, ktorí ich dali dokopy a zostavili tieto starozákonné knihy. Pôvodne nepoužívali samohlásky, ale potom k ním samohlásky pridali a nazvali ich mazorecký text, čo je štandardná starozákonná hebrejská Biblia, ktorú používa väčšina kresťanov, protestantov, katolíkov a ďalších. V pôvodnej starozákonnej hebrejčine nie sú v Božom mene samohlásky. Je to Jahve. J-H-V-H. Na začiatku tejto prednášky som vás požiadal, aby sme žiadali Ducha Svätého, aby v nás vdychoval a vydychoval, aby v nás dýchal. A keď dýchame, tak vyslovujeme Jahve. Adamové prvé slovo bolo Jahve. Odtiaľ to pochádza meno Jahve z jeho prvého dýchu. Keď vdychoval, tak to bolo ja, a keď vydychoval Hve. Potom samozrejme, ako jeho telo začalo dýchať, Boh vlial do neho poznanie o jeho stvoriteľovi. Takto úplne prvá reakcia jeho tela bola, že vyznal svojho Boha. Takže kedykoľvek vdychujeme Boha, kedykoľvek vydychujeme Boha. Vdychujeme v Bohu. Takže prvá reakcia jeho tela bola, že vyznal svojho Boha a jeho mysel to artikulovala slovami milujem ťa a ty si pôvodca môjho života. Keď si to uvedomujeme, tak vidíme, že Boh je Bohom jednoduchosti. Neočakáva od ľudí, že budú vyslovať určité formuly alebo citáty, aby mohli žiť v Božej vôli. Jediné, čo vyžaduje, je úsilie a túžba. Ježiš hovorí Luize, ak odstrániš kamienok svojej vôle, v tej istej chvíli začne moja vôľa prúdiť v tvojej a tvoja v mojej. Tento kamienok, taliansky patrúca, predstavuje našu malú vôľu, ktorá má uvoľniť priechod pre Božiu milosť. Či už je to forma inšpirácie alebo čas, ktorý má byť venovaný Bohu. To často malé veci, ktoré zamedzujú pôsobenie Božej vôle, nemusia to byť veľké hriechy ani bežné hriechy, ale sú to kamienky. Ak je to ťažký hriech, je to prekážka ako balvan. Takže ak odstraňujeme tieto kamienky, tieto dobrovoľné hriechy, Božia vôľa prúdi v nás a my prúdime v ňom. A toto sa deje neustále, aj v noci, keď spíme a iba dýchame, aj teraz, keď iba dýchame. Ježiš žiadal Luizu
preto, aby si bola vedomá, že je v Božej vôli, aby každé ráno urobila ranný prípravný úkon, kedy svojimi vlastnými slovami povie Bohu, že chce žiť iba v jeho vôli a dá mu svoju vôľu. Aby tak každý jeden dých toho dňa, každý skutok, myšlienka, týmto boli zapečatené v jeho večnom fiat. OK, včera sme mali prednášku, kde som hovoril o tom, ako správne interpretovať Luizine spisy. Aby sme porozumeli, že aj ona mala svoje vlastné obmedzenia a že Boh tieto obmedzenia ponechal a nemenil to. Hovorili sme o tom, že aj v písme sú gramatické obmedzenia, chyby a nejasnosti, ktoré bez správneho vysvetľovania môžeme nesprávne interpretovať. A vidíme toho dôkazy aj dnes, keď sa pozrieme na kresťanstvo vo svete. Všetci sme pokrstení kresťania, ale ak sa opýtame, ako by jednotlivé skupiny interpretovali určité pasáže z písma, tak každý dá iné vysvetlenie. Pýtame sa, ako je to možné. Máme len jedného Boha, jednu Bibliu a každý ju interpretuje odlišne. Podobne je to aj pri Luiziných spisoch. Ak je možné Bibliu chápať mylne, tak aj Luizine spisy. Takže to nie je ani otázka, kedy a ako sa to stane, že mylne interpretujeme, ale skôr sa pýtajme, ako sa môžeme tomu vyhnúť, predísť tomu. V katolíckej cirkvi, vďaka Bohu, máme to, čo iné denominácie nemajú, a to je magistérium, učiteľský úrad daný Bohom. Ježiš odkazuje na magistérium v Novom zákone, hovorí, keď sa obracia na farizejov a zákonníkov, myslím, že je to v Matúšovi 23. kapitola, pretože zasadli na Mojžišovú stolicu, robte a zachovávajte všetko, čo vám povedia, ale podľa ich skutkov nerobte, lebo oni nekonajú to, čo učia. Títo farizeji a zákonníci boli tí, čo interpretovali, alebo lepšie povedané, dezinterpretovali Ježišove slová. Interpretovali ich doslovne, prekrúcali ich. Keby boli otvorení, podajní, vnímaví, tak by dovolili Ježišovi, aby im viac vysvetlil, ale oni to nechceli. Na mieste ho odsudzovali a zatvorili pred ním dvere. Tí ľudia, ktorí robia toto isté, čo robili farizei a zákonníci v dnešných časoch voči Luize, sa správajú rovnako ako farizei a zákonníci vtedy. A Ježiš im dal 7 výstrah, beda. V podstate im povedal, že smerujú do pekla. Veľakrát ich nazval obielenými hrobmi, vo vnútri s umrlčími kostiami, že prorokom stavajú hrobky a spravodlivým náhrobky. Povedal, že ich otec je Satan a ich synagógy sú synagógy Satana. Prečo to tak bolo? Lebo za Kristových čias boli Židia, Hebreji, aj vtedy boli dobrí a zlí Židia, tak ako sme aj my dnes. A boli zlí Židia, ktorí uctievali Bála, ktorý je Satanom. Toto sa ťahá celou ich históriou ešte pred Mojžišom, ešte predtým, ako si vytvorili zlaté tela. Prečo ešte predtým? Máme Noého synov. Jeden z nich šiel zlým smerom a oni uctievali Lucifera. V starom zákone za Kristových čias máme Talmud. Toto nie je Biblia, je to extra kniha, ktorá im mala pomôcť v smerovaní a vedení života. Ale ak by ste čítali Talmud, boli by ste šokovaní, čo obsahuje. To je niečo úplne iné ako Biblia a veľa z nich bolo vystavovaných tomuto bláznivému učeniu. Niečo podobné je Kabala. Hlavná kapitola sa volá Zohar. Študoval som to rok u jedného rabína. Absolvoval som kurz židovskej mystickej teológie, kde sa študoval Talmud, Tóra a Kabala. Kabala je vlastne židovské mystické dielo, samozrejme so zreteľom na Mišna, čo je zbierka náboženskoprávnych ustanovení rabínskeho judaizmu. Boli by ste prekvapení, o čom sa učí v Zohar. Hovorí sa tu, ako robiť kompromisy s diablom. Sú to čudné učenia však. Preto Ježiš, keď vyjadril tých 7 beda zákonníkom a farizeom, bolo to preto, že oni naschvál prekrúcali jeho slova. Nemuseli to tak robiť, ale chceli to tak robiť. Nie preto, že by boli nevzdelaní alebo nevedomí, nie preto. Bolo to preto, lebo uctievali iného Boha.
Takže pred Ježišom zatvárali dvere. Oni nechceli takýto typ Boha. Oni chceli svoj typ Boha. Oni ho súdili nie tak pre jeho slova, ale používali jeho slova, aby ho mohli chytiť. Od začiatku boli uzavretí pre jeho slovo. Oni chceli svojho Boha. A Ježiš povedal v Jánovom evanjeliu: iný príde v mojom mene a bude hovoriť k Židom a toho budú príjmať. Niektorí cirkevní otcovia vysvetľujú tieto slová tak, že hovoria o eschatologickom antikristovi, o ktorom hovorí svätý Pavol v 2. liste Solunčanom, kde hovorí o človeku neprávosti, ktorý sa sám posadí na trón v Božom chráme a bude sa vydávať za Boha. 2. list Solunčanom 2. Späť k Luize a interpretácie jej spisov, ktoré vždy musia byť doprevádzané magistériom, učiteľským úradom, o ktorom hovorí Ježiš v Matúšovi 23 a svätý Pavol v 1. liste Timotejovi 3.15, kde hovorí o cirkvi ako o stĺpe. Je krásne, že máme magistérium, učiteľský úrad, dal nám ho Boh, tak prečo ho nevyužiť? Boh nám ho dal ho vám, dal ho nám všetkým. Ako som sa aj včera zmienil, cirkev je aj svätá, aj hriešna, robí chyby. Ale keď sa tak stane, má to svoje príčiny. Dôkladne som preštudoval odsúdenie diela svätej Faustíny od Antonia Rosminiho a ďalšie inkvizičné nariadenia odsudzujúce tú či onú osobu. Vždy tam boli nejaké rozumné dôvody, prečo to cirkev umožnila. A aj keď nie všetky tie dôvody boli opodstatnené, niektorí z nich boli. V prípade svätej Faustíny, keď cirkev dala na index zakázaných kníh jej dielo, prečo to tak bolo? Pretože ako aj v prípade Luizy, ona mala len veľmi obmedzené vzdelanie s obmedzeným gramatickým prejavom a tak, keď niečo napísala, vždy tam bol priestor pre mylnú interpretáciu. A keďže to mohlo byť mylne chápané mimo kontextu, cirkev to označila za nebezpečné. Že by to bolo samo o sebe heretické, ale bolo tam nebezpečie, že to bude dezinterpretované. Tak radšej to doporučila cirkev držať ďalej od ľudí. Index zakázaných kníh, takto sa správne volá. Veľa ľudí nerozumie, aký je rozdiel medzi zakázaným a odsúdeným. Cirkev nikdy nemala index odsúdených kníh. Nikdy. Volá sa to index zakázaných kníh. A aký je v tom rozdiel? Odsúdené znamená, že nie sú od Boha, ale od zlého. Od slova odsúdiť. To znamená, že zdroj je zlo. Toto cirkev nikdy nemala. Má index zakázaných kníh, kde to neznamená, že tie knihy sú od diabla, ale sú zakázané, lebo by mohli byť nesprávne interpretované. Vidíme ten rozdiel? A tak toto bolo aj s 3 prácami Luizy, nie kvôli tomu, čo sama napísala, ale pre úvody, ktoré iní k týmto 3 dielam napísali. A toto je potvrdené z Ríma. Keď som bol v Ríme asi okolo roku 2002, šiel som do Ríma a hovoril som s otcami rogacionistami a aj s pátrom Pignatellim. Bol postulátorom v procese svätého Hannibala predtým, ako bol svetorečený. Bol som aj na svetorečení svätého Hannibala s otcami rogacionistami, keď bola socha svätého Hannibala umiestnená pod hodinami na ľavej strane fasády baziliky svätého Petra na nádvorí. Museli sme prejsť cez švajčiarsku gardu a oni nám to umožnili. Páter Pignatelli mi povedal, že keď prechádzal prácami svätého Hannibala, tak prechádzal aj dielom Luizy, pretože Hannibal nielenže poveril sestry Božej horlivosti v Messine, aby knihy uchovali, ale aj aby ich propagovali. A o toto žiadal aj otcov rogacionistov. A ďalej nasledovalo odopratie spisov Vatikánom a ich zadržanie. Tento páter, postulátor, keď som sa ho opýtal, a on nebol jediný, kto mi to povedal, v nasledujúcich rokoch som sa na to pýtal ďalších konzultantov z Kongregácie pre náuku viery, dnes je to dikastérium, rovnako z Kongregácie pre kauzy svätých, dostal som tie isté odpovede. Prečo boli tieto 3 diela Luizy dané na index zakázaných kníh?
Všetci mi odpovedali to isté bez toho, že by sa poznali. Nemyslím, že o sebe vedeli alebo vedia. Že to nebolo kvôli tomu, čo napísala Luisa. Bolo to pre predslovy a úvody, ktoré napísali iní, keď jej knihy publikovali. Teda k týmto 3 dielam ľudia niečo dodali a kvôli tomu boli zakázané. Veľa ľudí si to neuvedomuje. Hovoril som o tom minulú stredu, keď som mal Zoom pre skupinu z Floridy, lebo oni sa tiež na to pýtali. Som im povedal, že to nebolo kvôli ničomu, čo napísala Luisa, ale kvôli tomu, čo tam pridali tí druhí. Sme teraz späť k téme interpretácie a správnosti Luisiných doktrín. Nikdy nebolo nájdené nič, čo by bolo doktrinálnou chybou. A takto som to povedal aj tej skupine z Floridy. Akékoľvek otázky, ak máte niečo, lebo deň sa nám blíži k záveru, niekto sa hlási, pani. Páter, ohľadom nášho každodenného života v Božej vôli, v úvode vašej zelenej knihy modlitieb hovoríte, že ranný prípravný úkon sa má robiť niekoľkokrát denne. Hovoríte, že buď sa máme modliť niekoľkokrát denne celú túto dlhú modlitbu, alebo si ho obnoviť v jednom z 3 fiat. Dali by ste príklad, ako to máme robiť v 3 fiat? A ešte ďalšie, keď hovoríte, že máme robiť kruhy v Božej vôli niekoľkokrát denne, ja sa modlím podľa Luizy 1-krát denne, ale vy hovoríte niekoľkokrát denne. Myslíte tým modliť sa niekoľkokrát denne tie Luizine modlitby, alebo myslíte napodobňovať to, ako to ona robila? Je to veľa čítania, ak by to malo byť robené niekoľkokrát za deň. Odpoveď od Sajanuciho, ja sa to modlím raz denne a nemusíme to takto robiť. Je to len návod, pomôcka, ako máme robiť prípravný úkon. Prečo to navrhujem ako pravidlo? Pretože to takto robila Luisa. Táto modlitba nie je moja, je to výňatok z 36 zväzkov Luisy daných do kontextu. Navždy začína slovami ja som nič a Boh je všetko, príď Božia vôľa a potom prosí o vliatie Boha do jej vôle, intelektu a pamäti. Najprv duša, nie telo. Potom ide telo, moje skutky, myšlienky, slova. Potom ide ďalej. Ich myšlienky, skutky minulé, prítomné, budúce a 3 fiat. Ranné odovzdanie môžeme urobiť aj veľmi jednoducho, odovzdať sa Otcovi, Synovi, Duchu Svätému. Dať im svoje milujem ťa, ďakujem ti, chválim ťa alebo žehnám ti. Niekto sa pýta, ako my môžeme žehnať Boha. Pamätajme, že slova žehnám majú rozdielny význam v starom a novom zákone. Nie len, že nás pozdvihujú vo svetosti, ale tak vzdávame vďaky, ako hovorí žalmista. Moja duša žehná Pána. A takto môžeme žehnať Otcovi za stvorenie, Synovi za vykúpenie a teraz Duchu Svätému za posvetenie. A robíme to vo vedomí, že Otec je ten, kto bije našim srdcom a hýbe našou vôľou, Syn prúdi v našej krvi a myslí v našich myšlienkach a Duch dýcha v našom dýchaní a hýbe našou pamäťou. Jednoduchý spôsob je, že vkladám celý tento deň do Božej vôle a vkladám svoje milujem ťa, adorujem ťa, žehnám ti. Bože, vo stvorení, vykúpení, posvetení, skrze moje dýchanie, myslenie, spomínanie v pamäti, skrze činnosť môjho srdca, skrze prúdenie mojej krvi, takou jednoduchou formou. Toto je všeobecné fiat. Toto môže byť osobitne zamerané fiat, napríklad, keď ideme cez osobité udalosti, napríklad spojené so svojimi deťmi, starými rodičmi alebo podobne. K tej druhej otázke ohľadom rounds, anglicky okruhy alebo kruhy. Môžete ich robiť niekoľkokrát za deň akýmkoľvek spôsobom. V taliančine Luisa používa slovo giro. Je to veľmi jednoduché slovo a doslovne znamená niečo ako krúživý pohyb. Prečo používať giro? Prečo nemohla povedať prechádzka, alebo putovanie, alebo cesta, alebo lety? Používa aj tieto slova, ale giro používa častejšie. Používa aj tieto slova, ale giro používa častejšie, pretože mala veľmi jednoduchú gramatiku, vyjadrovanie a po druhé, pretože Ježiš často používal slnko, aby jej lepšie pomohol pochopiť trojicu. A pulzujúce lúče, ktoré vychádzajú zo slnka, používa na vysvetlenie vyžarovania Boha.
A tieto pulzujúce lúče boli ako kruhy, okruhy, slnečné prstence. Ježiš jej povedal, že Adam takto pulzoval v jeho vôli, okolo jeho vôle, keď bol ešte v rajskej záhrade. Toto sú slova, ktoré sú použité v taliančine. Sú to duchovné koncepty, pri ktorých potrebujeme použiť svoju predstavivosť. Svätý Bernard často používal predstavivosť pri meditovaní, Luisa ju často používa pri meditovaní Vianočnej novény. Aj my môžeme používať svoju predstavivosť, vedenú Duchom Svätým, predstaviť si, ako vyzeralo telo, keď bolo ešte v stave pred pádom, vyžarujúce svetlo, ako vyžarovali tela Adama a Evy. Bolo to ako alabastrová váza, skrze ktorú žiarilo nestvorené svetlo Boha, a vyžarovanie tohto svetla bolo ako pulzujúce vyžarovanie stále väčších milostí. Dôvod pre toto pulzovanie bol neustály prílev Božej milosti, ktorá sa prostredníctvom tohto svetla dostávala do života ich skutkov. Takže okruhy môžu mať veľa foriem. Môžu byť formou vstupu do iracionálnych stvorení, ktoré Boh stvoril v dňoch predchádzajúcich Adamovmu stvoreniu v 6. dni, alebo vstupu do rozumných stvorení, ako sú napríklad naši blízky alebo my sami, napríklad vstupom do našej minulosti pre prepracovanie našich nesprávne konaných skutkov. Okruhy môžeme robiť v prítomnosti, minulosti aj budúcnosti. To nemusí byť len pre prítomnosť. Takže keď robíme tieto okruhy, máme tu veľa možností a slobody. Ale podstata je, že robíme tieto úkony. Keď robíme tieto úkony, máme mať na zreteli Otcovo stvorenie, ktoré zahŕňa všetky stvorenia, Synovo vykúpenie, ktoré má dopad na všetky stvorenia, a posvetenie Ducha Svätého, ktoré tiež ovplyvňuje a zahŕňa všetky stvorenia. Keď konáme tieto skutky, tak vždy vstupujeme do stvorenia, vykúpenia a posvetenia. Otázka od pani. Vďaka, Otče, ale mohli by ste nám dať príklad, ako vy robíte takýto kruh? Odpoveď. Je to rôzne. Dnes ráno, predtým ako som slúžil svätú omšu, som sa takto modlil za všetky slúžené sväté omše vo svete. Chvíľu som strávil pred bohostánkom a odovzdal som Pánovi to, aby skrze túto svätú omšu boli ovplyvnené všetky omše slúžené v minulosti, prítomnosti a budúcnosti, by boli ponorené do Božej vôle. U Boha nie je čas. On je ten, kto spôsobuje rozšírenie tohto môjho skutku. Môžeme ho nazvať aj modlitbou omše. A on rozšíruje účinok tohto skutku do celého stvorenstva skrze môj úmysel, ktorý Boh rešpektuje. Boh vám dôveruje viac, ako vy dôverujete Bohu. Dovolte mi to zopakovať. Boh má väčšiu dôveru v nás, ako my v Neho. Zveruje nám náš vlastný osud, naše vlastné rozhodnutia, našu vlastnú dušu, naše vlastné zámery. Veľa z nás pri väčšine toho s Bohom nepočíta. On nám dal takúto veľkú autoritu. On vo všetkom, čo konáme, rešpektuje náš úmysel, neporuší ho. Ak teda vo svojich modlitbových okruhoch poviem, že mám v úmysle ovplyvniť tohoto konkrétneho človeka alebo liturgiu, alebo chybu, ktorá sa stala, Boh to spôsobí v danej oblasti. Podobný fenomén sa deje pri kňazskom požehnaní, keď kňazi žehnajú náboženské predmety. My kňazi to robíme napríklad, keď sme na nejakom podujatí, kde máme prednášku a po skončení chcú ľudia požehnať predmety a nie je možné ísť ku každému osobne, môže tam byť aj 1000 ľudí. Tak kňaz spojí svoj úmysel s ich úmyslom a povie: ak máte nejaké náboženské predmety, ktoré chcete požehnať, alebo ich zoberte do ruky, alebo sú zabalené v papieri ako darček, vyberte ich z tašky, ja spojím môj úmysel s vaším. Boh to vidí a ja požehnám to, čo ste priniesli pre nábožné používanie. Boh koná takto isto s nami, keď robíme naše okruhy. Inokedy som napríklad robil modlitbu kruhu tak, že som vstúpil do slnka, mesiaca, hviezd, zeme, vody. Dôvod, prečo to takto robím, rád robím to, čo robila Mária. A v knihe Panna Mária v Božej vôli v mesiaci máji nás učí, ako to máme robiť. Robím to tak, ako je to tam. Takže keď robím moje okruhy, často vstupujem, ako nás Mária žiada, do týchto 3 diel stvorenia. Neba, vody, zeme. V jednom z tých dní hovorí: pozri sa na nebo a pomodli sa 3-krát sláva Otcu a ucti si ma ako kráľovnu celého stvorenstva.
Potom sa pozri na more a ucti si ma ako kráľovnu všetkého, čo žije v mori. Potom všetkého, čo žije na zemi. Keď to robím, tak sa neobmedzujem iba na nebo, hviezdy, slnko, mesiac. Verím na základe učenia Vatikánu, hovorcov Vatikánu ako monsignor Corrado Balducci a iných, čo robia vo Vatikáne, že okrem ľudských bytostí existujú v celom vesmíre aj iné bytosti, do ktorých tiež vkladám svoje fiat. Nechcem meniť tému, ale sú desiatky miliónov očitých svedectiev a desiatky tých, čo poznám osobne, vrátane exorcistov, ktorí sa stretli s bytostiami dobrými aj zlými, ktoré nie sú ani anielskej, ani ľudskej prirodzenosti. Ďakujem za vaše otázky. Otázka Patricia. Chcela by som sa opýtať ohľadom patrov rogacionistov. Neviem, či viete odpovedať na túto otázku, ale náš biskup nedávno pozval kňaza z rádu rogacionistov, aby prišli pôsobiť do našej diecézy, na čo sa veľmi teším. Moja otázka je, či neviete, či sa stále venujú štúdiu spisov Luisy Picarety. Odpoveď, otec Januci. Ako pravidlo to nemajú a myslím, že jeden z dôvodov je, že niektorí sa tomu venujú, ale nie všetci. A jeden z dôvodov je, že v roku 1938 boli spisy zadržané. Vtedy sa trochu stiahli. Spisy boli zadržané 10 ročia, bolo to 60 rokov. Toto všetko spomalilo ich nadšenia, entuziasmus, ale som rád, že k vám prichádzajú. Svätý Hannibal im pripomínal, aby sa tomu venovali. Patricia, bolo by dobre im posunúť jeden z Hannibalových listov, kde povzbudzuje sestry z Messiny, aby čítali spisy a propagovali ich. Je to v jednom z Hannibalových listov, je to dostupné aj na internete. Otázka. Otče, vďaka za podcasty, sú výborné. Stretol som sa s podcastom o Conchite de Armida, ktorá napísala 66 zväzkov o jej stretnutia s Ježišom a Máriou. Zdá sa, že je to veľmi podobné tomu, čím prechádzala Luisa. A zdá sa, že okolo roku 1910 vstúpila do Centra Božej vôle. Neviem, či je to správna interpretácia. Z Januci, musel by som prejsť písmy Conchity, ako hovoríte, ale je pravdepodobné, že to tak môže byť. Aj keď Luisa to prijala ako prvá. Myslím, že blahoslavená Concepción Carbera de Armida, mexická mystička, že spisy Conchity de Armida boli známe skôr, lebo jej všetky spisy sú už cirkevne uznané a už je blahoslavená, čo je ďalší stupeň za Božou služobnicou. Ale vďaka za zdieľanie, pozriem si to. V roku 1910 vstúpila Conchita do Centra Božej vôle. Nespochybňoval by som to. Otázka, pani? Teda je to všetko, čo by sme mali robiť? Je to všetko, čo robíme, sú tie kruhy? Vzduch, ktorý veje, slnko, teplo, všetko je kruh, tak by to malo byť, je to pravda, to je život. Odpoveď otec Januci. Áno, správne, Boh nás žiada o niečo veľmi malé a to je náš súhlas. Je to jednoduché. A aj keď Luisa, aj keď už mala 30 alebo 40 rokov, mala stále problém tomu porozumieť. Keď by sme čítali zväzok 13-14, tak jej tam Ježiš hovorí: už ako dlho ťa učím a stále nerozumieš. A dôvod je, že bola len človek, mala pochybnosti, veľa otázok a spochybňovali ju aj ľudia okolo, čo jej tiež nepridalo. Takže Pán jej ju musel uisťovať a povzbudzovať. Myslím, že keď ľudia uvažujú o týchto kruhoch, tak ani nie o tom, že by to spochybňovali. Myslím, že chcú robiť radosť Pánovi a tak sa snažia, aby to robil tak, ako si to on želá. Lebo myslím, že niekedy sme až nadmerne opatrní a chceme mať istotu a robiť všetko správne. Ale je to jednoduché. Jediné, čo od nás žiada, je odstrániť kamienok svojej vôle, aby Božia vôľa mohla v nás prúdiť. To je tá jednoduchá časť. Áno, všetko, čo Luisa robila, bolo pre nás. Ale keď bola v tínedžerských rokoch, bola trochu... ona nikdy nespáchala veľký hriech, ale niekedy Pánovi trochu odporovala. Myslím, že keď mala asi 16 rokov, Pán jej povedal, že ak bude takáto ďalej, tak sa aj prestane zjavovať. Bol na ňu skutočne nahnevaný a ona sa rýchlo skorigovala. Keď si to uvedomila, zmenila to a zrýchlila ako raketa. Čo sa týka žitia v Božej vôli, v tom predčila všetkých kresťanov, o ktorých viem, okrem Panny Márie a samozrejme Pána Ježiša. Otázka. Pani sa pýta, je jeden článok, ktorý napísal páter Pedro, neviem, či ste o ňom počuli, páter Pedro SDV,
asi v 90. rokoch. Otec Januci, áno, je zo Strednej Ameriky. Pani, tak on napísal článok, kde je veľkými písmenami napísané, že duše, ktoré žijú v Božej vôli, sú obetnými dušami. Toto napísal páter Pedro, ale keď som počúvala video exorcistu pátra Čeda, v jeho videu hovoril, že obetné duše sú výnimočne zriedkavé. Otec Januci, rozumie vašej otázke, podľa pátra Čeda Rippergera sú obetné duše zriedkavé, podľa pátra Pedra sú početné. Otázka znie, ako to je? Odpoveď je, ako definujeme obetnú dušu. Cirkev na to nemá špecifickú definíciu, ale používa ten termín. Je to koncept, ktorý sa používa. Sú ľudia, ktorí majú mimoriadne dary. Bežne my všetci nemáme mimoriadne dary. Mimoriadne dary znamená, že sú mimoriadne. Keby neboli mimoriadne, tak ich máme všetci. Luisa mala mimoriadny dar substanciálnych lokúcií, cez ktoré pán s ňou komunikoval. Veľmi často to bolo bez vyslovovaných slov. Bolo to ako vliatie svetla a niekedy to išlo cez slova. Podobne to mali aj iní mystici, ako napríklad Concepción Carbera de Armida, Dina Belanger, sestra Mária od Najsvätejšej Trojice. Pán ju nazýval obetnou dušou, sveta Faustina Kovalska. Podľa samotných mystikov je tento jav zriedkavý, počty obetných duší. Je to podobné ako mimoriadne dary, ktoré nemá každý. Ale ak páter Pedro sa vyjadril, že sú početné, treba porozumieť, v akom kontexte, v akom význame to povedal, lebo oboje môže byť akceptované. Dám vám príklad. Máte podiel na kňazstve ako pokrstení kresťania? Áno. Odpoveď pani, áno, máme všeobecné kňazstvo a ja to beriem veľmi vážne. Otec Januci, vidíte to, ale stále hovoríme o kňazstve. A máme všeobecné kňazstvo a máme služobné kňazstvo. Ale keď povieme kňazstvo, zahrňa to všetkých, tak musíme vysvetliť bližšie, čo myslíme. Podobne je to aj s obetnými dušami. Ak je to spojené s mimoriadnymi darmi, je to zriedkavé. Ak je to spojené s bežnými darmi, tak to nie je zriedkavé. Toto vyjadruje, na čo odkazoval páter Pedro v tom zmysle, že každý môže mať spoluúčasť na spoluvykúpení s Kristom. Všetci sme spoluvykupiteľmi s Kristom skrze obetovanie našich denných ťažkostí, utrpenia, modlitieb, ak máme ten úmysel, aby to bolo použité na pomoc pre všetkých. Znovu teda aj pochopenie toho, čo znamená obetná duša, môže byť rôzne interpretovaný. Cirkev nemá striktnú definíciu, ale cirkev používa tieto termíny, keď hovorí o svetcoch a mystikoch. Podobne, keď chceme interpretovať Luizine spisy, musíme objasniť, čo kedy myslí. Môže použiť tie isté slova, ale hodia sa na 10 rôznych situácií. Ale v tejto vete to môže mať takýto špecifický význam. Ak by mala na to cirkev čierno-biele definície, tak by sme mali odpovede, ale cirkev ich nedáva. To znamená, že je to otvorené diskusii a musíme vysvetľovať, čo sa kedy myslí, keď o tom diskutujeme. Ďakujem za vašu otázku. Otázka Miriam. Dobrý večer, páter. Páter Januci, dobrý večer. Odkiaľ ste? Miriam z Francie. Páter Januci, viva la France. Nech žije Francúzsko. Ako sa máte? Miriam, môžete vysvetliť rozdiel medzi získavaním odpustkov a ich získavaním v Božej vôli? Páter Januci, pýtate sa na to, či môžeme získavať odpustky v Božej vôli. Neviem, či správne chápem, čo sa pýta Miriam. Keď chceme získať odpustky, neviem správne termín po anglicky, plné odpustky. Otec Januci, plnomocné odpustky. Miriam pokračuje, keď prosíme o odpustky, prosíme za niečo, čo sa už stalo, teda za naše hriechy alebo hriechy iných, za ktoré chceme obetovať odpustky. Otec Januci, áno, takže chceme odpustky za niekoho iného obetovať, teda otázka je, či to v Božej vôli robíme nejako inak. Miriam, áno, či je to iné, to je moja otázka. Otec Januci,
OK, odpustky, ako je to chápané v cirkvi, môžu byť čiastočné alebo úplné. Čiastočné znamená, že nie sú úplné. Plnomocné znamená, že sú kompletné. To znamená, že je odpustená nielen vina, ale aj tresty. Teda ak niekto zomrie, v tom stave odpustenia ide rovno do neba. Teda chápanie konceptu o odpustkoch, môžeme ich robiť v Božej vôli, znamená to, že môžeme robiť niečo iné v zmysle kvality a kvantity. Potrebujeme pochopiť, že odpustky nemôžu byť použité za inú žijúcu osobu, iba pre seba alebo pre duše v očistci. Za toto nemôžeme ísť ani v Božej vôli, lebo je to dané autoritou cirkvi. A cirkev má autoritu uvoľniť tieto Božie milosti v dňoch, ktoré na to určuje. O tom hovoríme, ak chápeme odpustky v inom zmysle, nie v tom, ako cirkev definuje zmysel odpustkov, či myslíme tie čiastočné alebo plnomocné, obmedzené na žijúcich alebo pre duši v očistci. Ak máme na mysli, že chceme nejakej osobe pomôcť v odpustení, zmierení, oslobodení od jej hriechov, áno, toto môžeme robiť v Božej vôli aj pre žijúcich ľudí. Ale v odpovedi na otázku odpustkov prečítam niečo z prvého zväzku, kde Ježiš hovorí Luize o dávaní života za druhých, aby boli sňaté ich hriechy. Čo sú odpustky, pravda? Hovorí tu o zobratí na seba trestov za ich hriechy, aby sa ich hriechy nepostavili proti ním v čase ich smrti. Toto sú odpustky. Toto sa spomína ku koncu prvého zväzku, kedy Luisa píše o 4 pravidlách pre život. Ešte som nevidel, že by to bolo preložené do angličtiny. Je to na konci prvého zväzku. Je to v Luizinom rukopise, ale niekto iný to vynechal. Zmenili tam slova a dali to do plynulejšej taliančiny. Osoba, ktorá to urobila, žila ešte v časoch Luizy. Spísal som tieto 4 pravidlá života, ktorými sa riadila Luisa a o ktorých píše na konci prvého zväzku. Ježiš jej tu hovorí, že musí urobiť najvyššiu obetu, a to obetovaním svojho života za druhých, aby boli sňaté tresty za ich hriechy. Ježiš jej tu hovorí: do takej miery, ako sa odlúčiš od všetkého, čo nie je úplne moje, do takej miery budeš plne ponorená do mojej vôle, v ktorej získaš úplnosť mojej lásky skrze spoznávanie mojej podstaty, ktoré bude každým dňom v tebe hlbšie oživované. Tom viac, než kedykoľvek predtým, tak ako človek vidí obrazy v zrkadle prostredníctvom odrazu svetla, tak vo mne skutočne nájdeš všetky stvorenia, ktoré budú v tebe správne usporiadané. Budeš mať poznanie, budeš mať ducha poznania a lásky v takej miere, že na jeden pohľad ich uvidíš všetkých a budeš poznať stav svedomia duše každého jedného z nich. Pričom ty, viac ako milujúca matka, s duchom pravej lásky, čo je môj duch a duch mojej matky, budeš môcť priniesť najvyššiu obetu tým, že sa za nich spalujúco obetuješ. A táto obeta bude ako rúcho, ktoré ťa úplne zahalí ako moju pravú, zrelú a vernú nevestu. V celom prvom zväzku Luisa berie na seba hriechy druhých. Ešte pozdielam jednu pasáž predtým, ako dáme požehnanie na záver. Toto sa stalo jednému človeku v Taliansku, ktorý bol zastrelený a zabitý počas Luizinho života a Ježiš jej ukázal, že ide do pekla. Ježiš povedal Luize, prečítam to. Spomínam si, že niečo sa zmenilo. Vždy a znova, keď Ježiš prišiel, prosila som ho o moment milosti smútiť nad mojimi hriechmi a mať podiel na jeho ukrižovaní a utrpení. Stalo sa jedného dňa, keď som prežívala svoje zvyčajné utrpenie, môj milovaný Ježiš zobral moju dušu mimo moje telo a ukázal mi muža, ktorý bol zastrelený revolverom, naposledy vydýchol a jeho duša smerovala do pekla. O, aké utrpenie Ježiš prežíva nad stratou duše. Ak by celý svet vedel, ako Ježiš nesmierne trpí nad stratou duší, duše by urobili všetko, aby nik nebol večne zatratený. Nehovorím to za stratené duše, ale za živých, aby bol náš Pán uchránený od tohto utrpenia. Ako som spolu s Ježišom bola svedkom strelby, Ježiš priblížil svoje pery k mojim ušiam a povedal: Dcéra,
chceš ponúknuť seba ako obetu za spásu tejto duše tým, že na seba zoberieš bolesti, ktoré si zaslúži za svoje smrteľné hriechy? A ja som odpovedala, Pane, som pripravená, ak súhlasíme, že Ty zachrániš a obnovíš jeho život. Toto je Luzin taliansky spôsob, vždy robí s Ježišom výmenné obchody. Kto len môže opísať utrpenie, ktoré som prežívala, bolo to také intenzívne a ohromujúce, že to neviem ani vysvetliť, ako som to prežila a nezomrela. Ako som bola v stave tohto utrpenia viac ako hodinu, prišiel môj spovedník a pod poslušnosťou som sa z toho stavu vrátila. Keď ma našiel v stave tohto strašného utrpenia, ktoré som skoro nevládala ani uniesť, pýtal sa ma na dôvod môjho stavu. Rozpovedala som mu, čo som práve napísala a popísala som mu miesto v meste, kde sa to stalo. Spovedník mi povedal, že sa to skutočne stalo, že ľudia si mysleli, že je mŕtvý. Ako sa neskôr ukázalo, jeho stav bol nesmierne vážny a len veľmi pomaly sa z toho dostal a je stále nažive. Nech je vždy oslávený Pán. Tu je prípad, kedy Luisa získala odpustky pre tohto človeka, zachránila jeho dušu a život. A my to môžeme robiť tiež. OK, ďakujem vám veľmi pekne. Nech vás Boh žehná do ďalšieho týždňa v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. May God bless you till next week in the name of the Father and of the Son and of the Holy